Ďakujeme ti, pán prezident. Takže ty ešte ideš moralizovať. Včera si vrátil zákon po obede a vedel si, že budeme musieť rokovať do rána, aby sme veto prelomili. Ty, morálny pátos, ešte budeš rozprávať, že ti ide o ľudí. Keby ti išlo o ľudí, tak včera zákon nevrátiš, pretože ten zákon predložil Matúš Šutaj Eštok, ktorý je predsedom Hlasu SD. Ak by sa včera poslanci naozaj reálne pobili, ak by si niekto ublížil, tak si za to zodpovedný ty ako prezident Slovenskej republiky, pretože si dobre vedel, čo to spôsobí. My ti hlas nedáme. Stratil si našu dôveru, ale čudujem sa tvojim videám, ktoré točíš, ako ti ide o ľudí. Ale asi sa tešíš v prezidentskom paláci, zabarikádovaný so svojím milovaným psíkom. Ja rozhorčene odkazujem do prezidentského paláca. Myslím, že stačilo. SNS sa nikdy nepodporí Pellegriniho už do žiadnej funkcie. A tých, čo zrádzaš v Hlase, nech si urobia svoj názor.